Ahoj, to je veľmi dobré. Dneska si ukážem, no vyrobíme lad. Lenže s nejakou príchuťou. Príchuťou syrupu. Alebo proste niečo iného. Ja tu inú vodu nemám. Dáme syrup. Takže mám sledovať, že tu je lad. Ale do tých prázdnych si to vyrobíme. Vložíme tie brdol, to si nešmite. Ja tu mám len tento syrup. Takýto, on sa chutí jak kiwi. To na niečo na mi pohora. Snad to bude vidno. Si to otvoríme. Otvoríme si to. Opatrne nalejeme. Potržke. Nemusíme veľa. Už tam mám pár. Nešpinuj. Dáme si trochu vody. A dáme do toho špár. Proste veľká šparátka. Takto. Teraz to niekto takto. A teraz to už ideme len zamraziť. To tam, o, mestí sa to tam. A teraz zo 7.40 sa zmení na 8.00.